Čaute priatelia. Kúpil som Bitcoin, longujem Solanu a kúpil som akcie Tesly. Myslím, že to posledné je pre mnohých asi tu na prekvapením, že taký kryptopanáček nakupuje nejaké akcie. A dojdeme aj k tomu. Asi tak pred 10 dňami som napísal, že vidím gigantický bullflag a formujúci sa od marca testuje opäť breakout úroveň. Čiže naozaj tam bolo jasne vidno, že sa chystá breakout. Po dlhých, dlhých týždňoch a mesiacoch. Samozrejme, mnohí mi neverili. OK, ja som už tu na začal konvertovať niektoré stablecoiny do Bitcoinu, ale ešte som tam nič nedával na long. A tu na, keď došlo k tomu breakoutu, bolo mi jasné, že to je ten breakout, na ktorý sme dlho čakali. Samozrejme, stále tomu nikto neveril, lebo na 68 už každý videl nejakú úroveň. Áno, je tam. Ale tá nebola taká dôležitá ako táto, z môjho pohľadu. Keď sa pozrieme teraz na ten graf a pozrieme si ho trošku zbližša, pozrite sa, to je presne ten bullflag, je táto hodnota, ktorú zohľadňujem ja a toto je tá hodnota, ktorú zohľadňuje väčšina influencerov, analytikov. Hej. A teraz je cena už aj nad oboma týmito úrovňami, ale ten retest bol k tejto mojej úrovni bullflagu. Hej. Čiže urobil retest, a teraz sa pokúša udržať nad touto hladinou. Čiže ak tu nás sa udrží tento týždeň, tak je to úplne potvrdený breakout. Pre mňa už je potvrdený, lebo zdá sa mi byť úplne vzorový. No ale OK, uvidíme ešte. Ale samozrejme, pre mňa už toto je breakout. Čiže nejaký okamih pre nejaký long, ktorý som si zadal. Zadal som si aj long Solany, pretože na Solana, keď si všimnete, tak takisto je v breakoute. OK, takže vidíte, že mám otvorený long cirka na $155. Asi ho nechám dosť dlho otvorený. Je to long s iba s trojnásobným leverageom. Nie som trader, a čiže keď robím trade, tak robím ho vtedy, keď si myslím, že je to dlhodobejší trade a s veľmi malou pákou. Čiže toto je ten môj trade s trojnásobnou pákou a verím, že teda ho budem držať relatívne dlho. Už prvá rezistencia je na nejakých $185, potom ďalšia je samozrejme na all time high na 201 cirka dolároch a potom už je tam voľný priestor na rast, takže ja osobne ho chcem držať veľmi dlho. Nie je veľký, samozrejme, ja nie som milionár, ale rád sa hrám aj v tejto oblasti. No a tretia vec, ktorú som kúpil, je Tesla. To bude asi veľké prekvapenie pre mnohých. Dlho som špekuloval aj v rámci diverzifikácie portfólia nad nejakým akciovým trhom, a pre mňa Tesla je zosobnením všetkého, čo chcem vidieť u firmy. Inovatívnosť a veľký líder, ktorý má víziu. Je niečo ako Steve Jobs. Od čias Steve'a Jobsa Apple nepredstavil v podstate nič prelomové a žije stále zo Steve'a Jobsa, hoci ten už je mŕtvy niekoľko rokov. Tesla stále takéhoto Steve'a Jobsa na čele má, je to Elon Musk. A keď sa pozrieme, čo je vlastne Tesla, a ako ju vníma trh, tak trh sa dosť zásadne mýli v tom, čo vlastne Tesla je. Áno, väčšinu earningov má Tesla z elektromobilov. Tie earningy neustále rastú. Teraz boli earning report za Q3 a bol obrovský rozdiel medzi očakávaniami a tým, čo Tesla ukázala. Ale to nie je všetko. Keď si pozrieme, a teda keď ja si pozriem na seba, čo považujem za dôležité v rámci budúceho rozvoja celého sveta, tak čo to je? No tak určite to je energetika, je to určite AI, robotika, mobilita. A teraz, OK, tú mobilitu si môžeme rozoberať ďalej. Inak celú Teslu, ako si môžeme rozoberať do detailov, ale určite to není pre tento príspevok. Každopádne vo všetkých týchto oblastiach je Tesla lídrom istej oblasti. Ne? To znamená, že do všetkého, čo pichne Tesla, tak má hlavu a petu a samozrejme tá cena
samotné Tesly ako akcie išla dole, pretože teraz mali obrovské obdobie obrovských investícií a toto nemá Wall Street rád. Wall Street potrebuje zisky každý kvartál. A keď im neukážete, že budete mať ďalší kvartál zisky, tak tie opičky na Wall Streete jednoducho dumpujú akcie, pretože oni dostávajú svoje odmeny, tí obchodníci, za to, že každý kvartál majú väčšie a väčšie zisky. Hej? A to isté očakávajú od akcií, čo ale blbosť. Hej? Čiže keď chcete rozvíjať nejaký sektor, musíte tam investovať, automaticky sa dostanete do straty, respektíve vaše earningy určite nie sú také veľké. Toto ale je výhoda nás, malých investorov, pretože my môžeme vidieť ten dlhý horizont a práve u Tesly ten dlhý horizont vidím. Ja ho chcem držať dlho a už len kvôli tomu, že máme tu na Slovensku tzv. Ročný test, kedy vlastne musíte držať tú akciu alebo ETF-ko aspoň rok, aby ste z nej potom, keď ju predáte, aby ste z nej neplatili z toho zisku nejakú daň. Čiže vlastne nulová daň po roku, ak teda budem v zisku, samozrejme v Teslov, ale ja ju chcem držať dlhšie ako rok, čiže nemám s tým žiadny problém. Sú ďalšie akcie, ktoré mám v hľadačiku, ale momentálne sú veľmi vysoko a čakám na ich pád a potom ich dokúpim. Sú akcie, ktoré chcem kúpiť už teraz, ale nemám na ne prostriedky, čiže ešte môžeme, ak vás to zaujíma, tak môžeme aj tento sektor trošku si rozobrať. OK, to je všetko, čo som chcel. Myslím si, že by to mohlo byť pre vás zaujímavé. Dajte like, dajte subscribe, ak vás to zaujíma. No a držím vám palce. Čaute.